Tomu sa hovorí zimička. Teplovera minus 5 stupňov ukazuje, nos mi omrza, z neba sa to sype, no jedna nádhera. A čo to? To si? Kde si? Ukáž sa, ty papluh, aký si. A či to ty peribabka z Horana pokúšaš? No počkaj. To som ja, tvoja 40-ka. Už ti dýcham na krk, Paľko môj. 40-ka. Kde si? Kto si? Ako je? Ja vám vážne už budem mať 40. Človek sa ani nenazdá. A 4 kríže na hrbine. A celý deň od rána až do večera len týmto biele hovná odhazovať. Jaj, však váľa toho snehu od Martina i deň čo deň. A keby som aspoň nemusel sám, ale s ináčkom sa nechce. Len po muzikárni chodili, dievčence obháňali, na to by ich bolo, ale že by ráno k robote si pristali, tak to ani náhodou. Dobre, však ja som tiež nebol iný, keď som bol mladý, ale v ich veku už som aspoň na žembu pomýšľal, gazdinu do chalupy bolo treba. Dobre, no však priznávam, musel som na svadbu myslieť. Moja Zuzka už bola v tom brúšku, mala asi také ako ja teraz. No a potom sa nám narodili synčekovia dvojičky, Janko a Ferko. Dnes sú vám to už ručí mládenci, frajerky majú, ale voľako sa nemajú činu. Už sa s nimi vyše 3 rokov vláčia a vnúčence stále kde nič tu nič. Aj by sa ich už patrilo ako do chalupy trošku to rozveseliť. No ale zatiaľ to vyzerá, že by som si ich musel robiť sám. No a takto to veru zostať nemôže. S tým sa takto musí spraviť. To, o čom rozmýšľa? To je... No, to som tomu dala teda, tyriť hada, keby aspoň toto odhádže normálne, ale nie. Bože, čo ma to doma bude čakať? Veď, hádam, on tej vnúčence nebude chcieť so mnou. Bože, to je blázon. Mamičky. Jeho zima s nami letí na sania. My se rýchle jazdí, nemáme strach. Každý nám uverí, že tú cestu máme, ťažko možno podnikať s vážnou tvárou. Jeho zima s nami letí na sania. Tak čo? Dáme to preteky? No nebláznite, to je kopčisko. Sadaj Dorka, ideme po víťazstvo. To je jazda. To je paráda. Mám to šlíma. Ale to ide. Joj, neblázni. Vykopníme sa. Ale čo ty, Dorka? Nič sa ti nebojím. So mnou sa ti predsa nič nemôže. Rahajovka, dvaja sa už vládajú. Asi behli do záveja. Perko, prosím, vlád. Sa vládame my. Joj. A neprehnali sme to trochu? No. Čo si? Dáme ešte zo 2 takéto jazdy a môžeme ísť na paralympiádu. A ja už nejdem. Všetko ma bolí. Čo ťa boli? Ukáž, pofúkam. Ale nemusím byť. Dorku si pofúkam, ja sám. Ja už tiež nejdem, veď... Joj, ja tu tiež niečo pícha. Kde ťa píchal? Kúsok z plota. A to môžeš byť rada, že to neprichlo rovno. Jano! Tak, čo? Teda ideme domov, alebo ideme sa osušiť a večer na zábavu, alebo ako? Slyším, čo je mokré, ty dilino. Nasadajme, veď stôl je už chytený. Za mňa to platí a pomôže mamke v šerku a potom to roztočíme. Večer? Ja vás pozvem, poďme. Dobre, tak teda
Na prvej kolaji sú nachystané sane do Cigel City. Prvá zastávka, hračkej dvoje, Frankov Grunt. Konečná zastávka, kultúrny dom Cigel. Dá sa dať? Vyrážame. Ťažká jak Oj, ste ťažké ako konie, vy sadnite. Dobrého zdravia. A Katka, tebe sa čo porobilo? Ty si na nejakú hormonálnu terapiu išla, keď ti fúzy narástli. Pozri, ja tu len na našu chatu zaskakujem, lebo si omalodí pred chašiangami. Najviac roboty, keď bude. A keby som bola vedela, určite by som išla do kozmetiky a nechala by som sa depilovať. Aspoň nohy trošku, aby som lepšie vyzerala. No, to by si Maru mala, no. A táto tu čo? Čo sa jej porobilo, keď tu ona takto podobrať Boží? Ale už je tu vyše hodiny, ale kňuká, kňučí, sople naťahuje a pohárik za pohárik ho do seba prekacuje. No, tak to ja našu Božku Veru nepoznám. To musí byť niečo vážne. Ja ju vôbec nepoznám, ale nevadí. Dala 100 na stôl, hovorila, nalievaj, pokiaľ bude stačiť, ja nemám stále. Božka, a čože sa ti prihodilo? Počkaj, Božka. Medzi nami ženami porozprávaj, mňa to strašne poteší, keď počujem o tom nešťastí. Milan. Čo Milan? Čo je s ním, vrav? Kopačky mi dá, už ma neľúbi. A to ty akože takto pre jedného chlapa tu takto sa nalievaš. A čo nie je iného na tomto svete? Pozri sa, koľkí mládenci tu vedú. No, tam vidíme takých starých knechtov. Ale... A tak zo pár mladých by sa tu našlo, čo by možno chceli teba. No pozri sa hentam. Joj, ženy, zle je! Rýchlo na gambáčik zalejte, lebo zle je. No rýchlo. No prosím, aha, ďalšia. To čo akože dneska chlapi voľno majú, že keď má tu to iba pre ženy. No, ale bola streda, roboty bolo veľa. Tak chlapci si neveli ani všenku, ani brnú vykonení. No toto. A táto tu čo takto narieka? Tej sa čo porobilo? Kopačky dostala. Kopačky a od Milánka a dnes na svätého Valentína. Veru. No? Dnes je Valentín. Áno. Dnes je ten deň, deň zaľúbený a dnes preto letí amor. Priamo z neba poslal lásku. Ale veď ten ešte môže zázrak urobiť aj s mojou láskou. Čivari nie? Mohol, ale... No, Veru by mohol, ale nesmel by to domýliť ako naposledy, no. Tak. No, tak nič, tak dajme ešte Kapurkovi. Ja mám tu. Daj. Kapurkovi. Dobre. Dajte si. Musíme to vyriešiť my. Ja zatvorím krčmu, ja vás nedobehnem. A poďme ho rýchlo hľadať, aby on zase u starostu v pivnici nezakotvil, lebo to bude zase katastrofa. No poďme. Ženy, teraz Milanko na tábor. A čo? Keď nie je Milanko, tak by mohol amorko. A viete, ako sa hovorí? Chlap ako chlap. Lepší tak hrstí, ako ptáčik na streche. Čivari nie? U nás na Hornom konci sa to hovorí lepší, poriadny chlap. Alebo to aj ja hneď rána, ako potom celý deň. Prav. No, ale pozri, poďme šikovno, lebo hentám tá, aby ti ho neuchmatla. Lebo už sa zalizuje, normálne sa trasie. Táto. Poď. No, Veru, dávaj si pozor na ňu. A ja som si zobral aj lampášik na cestu, aby sme mohli trošku vidieť lepšie. No, tak si na nich posvietime. My ti ho nájdeme, neboj sa, Božka. Určite. Určite nejaké, no? Technických príčin zatvorilo. A to čo za zázrak? Krčma, prázdna a ešte aj zatvorená. Ale veď ráno sme mali piva dosť.
Aj od Žida sme mali nakúpené. Aj na čierno sme vypálili. No tak toto sa mi nejako nevidí. To bude nejaká habaďúra. Alebo že by to bola tá konsolidácia. Ale nie, to bude asi iný háčik. Možno, že aj nejaký poriadny hák. Amorko, kde si? Haló, kde si? Aha, tu sedí. Ale nie, to nie je on, to nemá krídla. Není on. Pozri sa, tento tuto. Tu som. Dávno tu som. Ale pozri sa, kde je zarastený. Taký prádák jeden. A ešte trošku smrdí. To neber. To neber. A čo tento tu? A to skôr tamto. Ale ten je urastený. Ten je aj vyvoňaný. No ale aj alebo aj vyhonený. No pozri ho tu. A čo tam ten? Tento tu. Vyšla sú lekáre, ne? Tak keď som na 30 pri ňom vyšla, tak je 2 hodiny ďaleko. Tak dobre, ako tu veru. Vedľa. Čo nevidíš, že teraz mám očakýval? Takého ja nechcem, taký aj Milanko bol. A keď sa mal šinu mať, tak nič. Keď bol priezvy. Keď bol kratý, tak to... Nepreberaj, aby si na ocot nezostala. Tak, na ocot by si moja mohla zostať. Čo ho tie rybníky robia? Áno, to je on, môjho srdca šťastio. Hej, to je tá dedinka Cigrov zvaná. Tu sa ten môj kolega tak dochňapal pred rokmi. Ale to bola tá starostová vina, on ho tak zriadil. Mne sa takéto nič stať nemôže. Ja nepijem, žiadny brúsnik. Pána môj, na zoznamenie som mnou sa jeden pána Nedám, ja by som to ani nebol. Domáca Morušova na Černovi, pán starosta poslali. Kebyže nie Paľa Franke, ani tu nie som. Paľa Franke je môj muž? Ale ten zahraný modlík nevie. No tvoj muž, toľko ma prosíkal a vymodlieval, aby som s tými vašimi mládencmi poriadky narobil. Inak by som tu nebol. V sebe dražný som bol, tam to žije. To je on. Vítaj, kamarát. Rád ťa tu vidím. Dúfam, že títo naši jažici, že ťa privítali tak, ako treba. Privítali. Nechce piť a jeden. Ale so mnou si za jeden dáš. Joj, nedám, ja viem, dedina preslavená, partizáni, baníkmi, ale ty. Ale ja našťastie viem, čo na teba patrí. Platí. Pozri sa, toď. Božské rezy, inak veterníky zvané. Tak to si dám, to si ma poznal. Ale iné som prišiel, tých tvojich mládencov. Ja? Janka s Peršom. Treba. Tých treba poriešiť. Kde ich máš? No na muzike, však dievčatá vykrúcajú. No veru, na muzike, dneska je Valentína, mládež na muzike zabáva sa. No, však dedina nám starne, veru, starne. Bytovky sú zaplnené, tam je sama mládež, ale viete už, to oné sa im nechce, že by deti robili. To máme teda šťastie, Janorko, že si prišiel, by si ale mocný a rúčný anielisko, junáčisko, ako jedla stavený. A vlastne som si ťa takto nie predstavovala. No, A to máš všelijaké predstavy, aj si. Vidím, že tu bude veľa roboty, nielen s tými vašimi dvoma. No počúvaj, ale... No ale nielen teba. Kopec ich tu je, ktorí by potrebovali trošku pichnúť. Nie,
zasiahnutá. Na teba mám tiež jednu. Toto je pre mňa. Aj, tak to sem, čo s tým robíš? Vieš, aké to bude mať teraz následky? Neviem, ale tak trošku tuším. Ach, ja. No, to by mohlo znamenať, že to Amorko by si sa mal tuto s našou Boženkou pred oltárik hotovať. Maja, sa rozbesneli a ja zase nič. Počúvaj, ale ty by si mal spraviť poriadky s tými našimi chlapcami, predtým ako budeš pod papučou. Na nich si musíš poriadne tie šipky odložiť, aby ich bolo roznakoniec. No a aj viacerí v tejto dedine by si zaslúžili trafiť. Tam sú. Jaj, Tam. nevidno ich. Ej, leďte šípky moje, párom zanúbený. Bo čo bude od zajtra, to ja vážne nevím. Dorinka, tak rád ťa držím v náručí. Ako keby ma niečo trafilo. Také teplo, také svetlo. No to pri srdiečku hreje. Nož, a ja mám taký pocit, hoď poznáme sa dlho. Ja až teraz cítim ťa. A niečo sa vo mne topí a rozlieva sa, ale aj v tebe to rastie. Aj u Perka to rastie. Janko, mraček môj, cítiš to? Čo to za zázrak? Niečo sa netopí a niečo sa deje. Evka, Evička, náruči sa mi topí. Perko, zlatičko moje, to je taká krása, nádhera, ako by som lietala, ako by som krídla mala a motýle v bruchu. To nie sú motýle. Ej, a čo tie moje krídla? Nejako nefungujú, nejako mi tuhnú. Nie len tie krídla. Oj, nejako sa mi hlava krúti a srdce mi búši. To bude tým šípom, Anorko, to bude tým, že láskou ku mne zahorel si a stávaš sa človekom. A nielen z tanca sa nám hlava krúti, ale aj z lásky toľkej úprimnej. A veru, na Valentína plnia sa aj rôzne tajné želania, tak skúste a ochutnajte aj vy z nej. Skúste byť k sebe viacej milí, viac sa topiť v náručí. A ak neviete ako na to, aha, Amorko vás to naučí. Správu vám musím povedať. Naša Roza zase nám po roku zomrela. Pero, ťa zavolať farára, tedy sa tu zobudí. Neviem, kde je zase. Budíte teraz takúto nočnú hodinu. Keď sa odvážili, alebo čo je? Svadba, alebo čo? Tu vás je treba, vyzvajte tu. Kto sa tu vydáva, žení, alebo čo? Vy? A čo chcete odo mňa? Ty kokos, a to vážne? Myslíš to naozaj vážne? Už ste sa aspoň poboskali? Áno, teraz. A bolo aj tu mutu? Tu prečerom. Ukáž.
To není treska, to muselo byť dneska. Čo? Aj dneska? Aj prečo? To už je iná. Aj večerom. To ešte si bola svadba. A kedy plánujete teda tú svadbu? Dneska, hneď? Teraz nie, teraz nie. Hneď musí. Tu, teraz. No ale veď tu takto nemôžem ísť. Môžete. Vaja, nie je svadba. Tu je pohled do pekla. Ale poď. No jasné, však aha, musíme sa rýchlo pomáhať. Taký sme, aha. Počkaj, Musíme to to nemôže byť. Máme tu pohled. Aj to sú krásne. A ja som sa dohápal. Nemám ruku. Po nej. Poďte. Okuliare, počkaj. Ja mám. Vážený, za stolom zaľahnutý, aj vy pod stolom ležiaci, ba aj všetci víno a pálené v tejto miestnosti tráviaci. Skonala nám naša basa Róza, čo v radosti do dnešného dňa žila. Po svadbách ona hrávala, tancovala, pila. Aj my budeme. Patrne. Až kým nenastala posledná jej chvíľa. Teraz leží stuhnutá, zmeravené telo. Keby bola s nami tu, piť by sa jej chcelo. Aj mne. Pokropte ju pálený. Tak ako si prijala, veď nad smrťou v krčmičke vždycky sa veselo smiala. Pri nej bola za každým náladička skvelá. Dnes jej ale dušička z tela uletela. Kapustnica Patočina bola naša domovina. Pán Boh hore, ten nám káže spomeňuť aj na čerťáže. Zdravá z baca, ty drevo duté, mávala si napálenú chute. Požehnaná si bola medzi fľašami, keď nastane pravý čas, vráť sa ty za nami. Zdravá z basa, k tebe sa modlíme, lebo všetci vo vzkriesenia veríme. Umrela si nám ty basa, nechcela si žiť, my budeme naďalej bez teba piť. Nože nalej. Čo to nemám? Daj si spať. Fuj. To je svatená voda. Svatená. Nie. A teraz odprevadíme našu drahú, milovanú basu Rózu na cintorín, kde po kresťansky uložíme jej telo do jamy, tak ako sa patrí.
si nebola toľko pila, bola by si ešte žila. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle mores. Frates orales domine, Nech smutí za tebou každý opílec. oremus gemistupulosa. S tebou sa lúčime, Basarosa. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle mores. Ty, tam hore, nad dňami bdiaci, po trúnku dychtiaci, po 5 pivách na lavici spiaci. Prosíme ťa, vyslíš nás. Teraz naše posledné s Bohom, s našou basou. Umrela si Basaroska, nechala nás v žiali. Spomíname na zážitky, čo sme s tebou mali. V januári si nám hrala na pochode vďaky. Každá deva dosiahla tam vrchol, aspoň dáky. Len ja nie. Po niektorí zapichli to už na murovanej. Náruživá turistka a kamarát na nej. Už je amen, Basaroska. Odišla si, zle je. Pupok rastie, vlasy rednú, čo sa to len deje? Pozrite sa na telo našej basy Rózy. Nemôže aj moja stará mať takéto kozy. Veď sa ty raz prebudíš, po tom dlhom pôste zavrskajú struny znova. Ani jedna posteľ. Tvoja hudba zahrá, zatrasie sa svet. Každému chlapovi úctvrdne hneď. To aj môjmu Amorkovi dožijem sa veru? Dúfam ja len, že netrafí tú nesprávnu dieru. Takto ste mi zavarili, kamaráti moji. Basarovska, čo s tým robiť, keď mi to jaž stojí? Moja božka chcela by to celú noc a zasa musím ja sa naučiť, čo s tým robiť má sa. Naša božka, to ju poznám, to je extra krasa. Že je staršia, to nevadí, pokiaľ prehnúť dá sa. Aby Basaroska na Veľkú noc vstala a vás po dnešku nebolela hlava. Milujte sa, množte sa, všade, kde len dá sa. Len tak bude rozkvitať dedinôčka naša. Vážená za basou smútiaca spoločnosť. Lúčime sa dnes naposledy v tomto pašianku s našou milovanou a uctievanou basou Rózou, ktorá nás náhle a bez rozlúčky opustila. Od samej radosti a šťastia ju naplo až tak, že všetky struny jej popraskali. A tak jej životnú cestu razom ukončili. Dnes lúčime sa s tebou, vkladáme ťa do zeme, veď na Veľkú noc v krčme sa zídeme a nové sprostosti zase trepať budeme. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle mores.
duša basky rozky sa kolíše. Neponáhľa sa ona do neba. Tanec, spev a pohárik jej treba. Basičku sme pochovali. Už je toho dosť. Do druhej sa zabavíme, až potom príde pôst. Pustite hudbu.